aj keď by sme všetci chceli, pravdepodobne nikdy nebudeme mať pod kontrolou všetko, čo sa v živote deje. No, môžete do dní vniesť prvky, v ktoré veríte, nové zvyky, ktoré vás zlepšujú, ktoré sú stabilné, formujú vás a dávajú z dlhodobého hľadiska vášmu životu smer a lepší zmysel. Bez denných rutín by som dávno stratil motiváciu robiť všetko, čo robím. Dnes vás prevedem celým svojim dňom od rána, ako vstanem, až kým pôjdem večer spať. Verím, že vám toto video pomôže. Možno vás niektoré zvyky inšpirujú. Budík nikdy neposúvam. Zo začiatku náročné, časom si ale zvyknete. Teraz sa mi niekedy stane, že normálne vstanem aj 2-3 minúty pred budíkom, lebo už ten biorytmus vlastne toho človeka je nejak nastavený. Prvá vec, postavím sa na váhu, zapíšem si váhu, vypijem pohár čistej vody, idem si spraviť posteľ, umyť sa, umyť zuby, ale pozor, druhou rukou. Je to taká zaujímavosť, vyskúšajte to, vôbec to není jednoduché a núti vás to viacej premýšľať a nerobiť veci úplne automaticky. Po zobudení neraňajkujem. Ak sledujete, tak viete, že chodím behať. Aby sa mi behalo dobre, tak chodím behať na lačno. Podporím to však polovicou plechovky Noka, ktorý obsahuje vlastne kofeín, nemá žiadne alebo má len minimum kalórií a dám si k tomu 500 mg vitamínu C. Neodporúčam vypiť celú plechovku, pretože má 180 mg kofeínu a na lačno sa vám nemusí z toho spraviť dobre. Predtým, než vyrazím behať, urobím ešte dýchové cvičenia pri otvorenom balkóne, nech mám čerstvý vzduch, ale chcel by som tieto dýchové cvičenia, zatiaľ ich robím doma, ale chcel by som ich robiť počas toho behu. Ak o dýchových cvičeniach teraz počujete prvýkrát, tak odporúčam pozrieť staršiu epizódu, točil som o tom samostatné video, kde presne vysvetľujem, ako ich vlastne robím a prečo. Rána sú pre mňa z celého dňa najstabilnejšie. Toto, čo sledujete, robím vám úplne každý deň. Áno, každý deň chodím behať, každý deň to takto riešim, presne na minútu v podstate. A uvidíte ďalej, že tie dni sú celkom také, povedzme, že hektické, aby veci mohli fungovať tak, ako fungujú. Preto ten štart do dňa je pre mňa veľmi dôležitý, aby som prevzal hneď od začiatku takú kontrolu nad celým dňom. Dáva mi to do dňa rozhodne lepší pocit. Postupne, ako si tak kvázi odfajkávam jeden task, jednu úlohu za druhým, tak som motivovaný a v tom dni zvládam toho stále viac, stále lepšie, mám dobrú náladu a dokážem reagovať na rôzne výzvy alebo problémy, ktoré prídu, ktoré si pýtajú riešenie, tak pružnejšie. Nehovoriac o tom, že je veľmi príjemné sledovať ten východ slnka, kedy vonku je ešte málo ľudí, všetko pomalinky ožíva, počujete len vtáky, prírodu, aj napriek tomu, že som teraz akoby v meste, hej, že všade samé budovy. Snažím sa vám aj cez tie zábery priniesť trošku tú atmosféru, aby ste si vedeli predstaviť, aké to asi je, ale aj tak bude najlepšie, keď to vyskúšate sami, ísť na ten čerstvý vzduch a zažiť ten zážitok plnohodnotne. Rysujeme, makáme na forme, vidíte, že za nejakých 36 minút plus minus som spálil niečo cez 300 kalórií. Po behu urobím 100 klikov, alebo odcvičím rutinku na brucho. Jeden deň jedno, druhý deň druhé. Takto striedam do kolečka. Rovno taký zahriatý sa povenujem mobilite, ktorú nemám rád. Ale potrebujem ju na nejaké cviky, potrebujem ju na to, aby som dokázal zase so svojím telom pracovať efektívnejšie, takže ju robím. A mali by ste aj vy, nejakých 15-20 minútiek celkovo to zaberie aj s tými klikmi, potom následuje sprcha, najprv teplá normálne so šampónom a potom studená. Tu už uvidíte celkom slušný progres, ak si pamätáte na mojich prvých 15 sekúnd studenej sprche, čo bolo moje maximum, tak teraz vlastne 4 minútky pohoda. Thank you.
keby som mal popísať ten pocit po tej studenej sprche, tak je to obrovský prílev energie. Fakt som neveril, že to bude až také citeľné, ale tie prvé 2-3 hodinky po studenej sprche sa cítim brutálne nabitý energiou, taký odolný. Môj super ranný čas sa tu pomalinky schyluje ku koncu, prichádzajú povinnosti, tu už čekujem prvé maily. Je okolo 8 hodín a robím si svoje prvé jedlo dňa, raňajky, ktoré prakticky vždy sú rovnaké. Vajíčka a ovsená kaša a káva. Pri raňajkách, ešte kým sa pustím plne do povinnosti, tak si rád prečítam ešte pár strán knihy, inak čítam večer pred spaním. Ak sa pýtate, že čo čítam, tak sú to stále ešte tie metódy od Wima Hofa, aby sme robili veci správne. Po raňajkách, keď už mám v tele nejaké živiny, tak užijem svoje vitamíny. Tu prichádza, nazvime to, prvý pracovný blok, kde riešim vlastne všetky veci okolo tvorby, okolo trénerstva, okolo JTG, okolo príprav chalanov, okolo rodiny, okolo bank, pôšt a všetkého náležitého, čo treba riešiť. Jasná vec. Tak sa opatruj, dobre. Čau. Ak ste sa nás snažili kontaktovať ohľadom členstva v Journey to Greatness oddeli na team@journeytogreatness.sk, tak prosím vás, napíšte mail ešte raz znovu, pretože sme menili systém, zvaľaďovali nejaké veci, tak aby sme sa uistili, že ho dostaneme, aby sme mohli poriešiť veci. 13.30 a obed. Obedujem doma, varím rád, ako vidíte, varím často, pretože je to najlepšia cesta, ako si udržať kontrolu nad tým, čo vlastne do seba dávate, čo príjmate, udržať si tie makrá a kalórie podľa toho, ako to máte stanovené. A keďže nám znova ide o životnú formu, tak sa snažím maximalizovať svoju snahu. Preto sa aj stretnutia vždy snažím štylizovať tak, aby som si tú polhodinku, 3/4 hodinku, hodinku našiel na to, aby som prišiel domov, navaril si obed a najedol sa. Po obede, ak to vyjde, tak si zvyknem dať 20-30 minútový power nap, šlofík, natiahnem sa na gauč, dám budík, ale v princípe aj tak mi vždy zavolá niekto práve v tých 20-30 minútach, takže málo kedy to využijem naplno. Každopádne týchto 20-30 minút ma vie ale naozaj celkom dobre refreshnúť na to, aby som mohol pokračovať ďalej v dni. Viete, akých ľudí nemám rád? Takých, čo niečo načnú, čo povedia, že niečo sa chystá, niečo sa plánuje a nakoniec nepovedia, že čo. A teraz vám to presne urobím, lebo na začiatku série som hovoril, že sa to veľa chystá, no zatiaľ vám stále nemôžem povedať viac. Samozrejme v hlave na pozadí mi stále ide kalkulačka, tuky, cukry, bielkoviny, kalórie, barbelsky to zachraňujú, jablčka a banány to zachraňujú, tiež sa uisťujem, že pijem dosť vody. A keď už to inak nejde, tak jem aj vonku, ale vyberám rozumne. Pre každý prípad nosím vzadu v kufri stále tréningové veci. Pretože nikdy neviem, ako sa tie dni skrútia, niektoré stretnutia sa môžu posunúť, odpadnúť a podobne. Vytvorí sa mi nejaká hodinka a pol, dve v dni. A vlastne vtedy neváham a idem cvičiť. Super. Ďakujem pekne. Dobrý. We say we wanna see change, but we don't ever wanna step into a liar.
Let's put some feet to our faith. Cause we get the life that we choose. I feel like we getting complacent. Trying to go, keep it moving. Just do it. Just do it. Just do it. Just know that you can do it. Just do it. Just know that you can do it. Teraz, keď pre vás točím celý deň, tak som si presne uvedomil, aká dôležitá je pre mňa pretréningovka. Nechcem tým povedať, že by som bez nej nedokázal odcvičiť, určite to môj výkon podporí a posúva to ten môj progres zas o kúsok ďalej. Tu som išiel push day, nejdem môj tréning nejak rozoberať, aby som toto video zbytočne nerobil dlhým. Už som hovoril v predchádzajúcich epizódach o tom, akým spôsobom cvičím a ak hľadáte viac tréningov, cvikov alebo akýchkoľvek ďalších info, tak neváhajte nabehnúť aj na môj coachingový portál www.patrikmed.sk, kde počas tejto videosérie prebieha 40% zľava na mesačné členstvo. Dve kilečka už sú dole, ja sa veľmi teším, ako sa to postupne všetko vyvíja, lebo nielen vizuálne sa moje telo mení k lepšiemu, ale cítim sa veľmi dobre. Na Instagram som aj pridával, ako jednoducho sa mi robia niektoré cviky oproti tomu, aké to bolo na začiatku, takže myslím si, že to máme nastavené veľmi fajn. Však detaily si porozprávame už v ďalšej epizóde, kde si dáme update, ako sa vlastne zmenilo moje telo za prvých 30 dní. Po tréningu, keď prídem domov, v závislosti od toho, čo som samozrejme počas dňa zjedol, doplním bielkoviny proteínom, mám doma niekoľko príchutí, banán, čokoláda, oriešok, aby som nemal tú istú stále do kolečka, aby sa to neznechutilo. Toto je banánový izolát a je fakt dobrý. No a tu už je šéf Patrik znova v akcii a varí večeru. Nebojte sa, priatelia, jesť aj neskôr večer. To je môj odkaz. Idem si uvariť risotto, ktorým dobehnem svoje stanovené kalórie. Tu ešte stále idem 2900 kalórií denne. Ako vidíte, tej aktivity v dni je viac než dosť, takže sa to parádne kompenzuje. Nejdem zbytočne do veľkých deficitov, aby som nespaloval aj svaly. Práve naopak mám pocit, že niektoré tie svaly ešte aj silnejú napriek tomu, že sme v miernom deficite, vzhľadom na fakt, že niektoré cviky sa mi robia jednoduchšie. Takže nebojte sa jesť, priatelia. To, že rysujete, neznamená, že nejete nič, že jete len šalát a žijete len z lásky a zo vzduchu. Len v tých jedlách dobre vyberajte, jedzte kvalitne, čo najmenej procesované jedlo. Určite ste si to všimli z tohto videa, že je tam vždy zelenina, že je tam vždy ovocie, že je tam vždy mäso, vajíčka a podobne. Na záver dňa vždy v kľude, vidíte, že som si dal obývačkové kreslo za počítač, editujem pre vás ďalšiu epizódu. Schválne, napíšte dole do komentára, koľko si myslíte, že mi trvá zeditovanie jedného takéhoto videa. Prvý, kto uhadne, získa odo mňa mesačné členstvo na webe úplne zadarmo. Vždy sa snažím do postele dostať najneskôr o 11. hodine, aby som ráno vstal v pohode a posledných 20-30 minút pred spaním patrí ešte knihe. Žiadna obrazovka, len kniha a dobré myšlienky. Jo, z mojej strany všetko. Takto nejako vyzerajú moje dni, priatelia. Vzhľadom na fakt, že ste si túto tému pýtali vy, tak pevne verím, že vám video príde nápomocné a že sa inšpirujete. Ak áno, určite nezabudnite dať videu palec hore a ja sa už na vás teším. Opäť z ďalšej epizódy, priatelia. Dovtedy, nech sa darí. Keep pushing. Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring a lie thorn. Ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a wrecking cyborg. So ain't nothing to it though. This is on me, ain't got much to